Generálny prokurátor Maroš Žilinka už nevydržal ticho sedieť a prizerať sa na neustále kritizovanie jeho právomocí a povinností a na rovinu to označil za traumatizovanie spoločnosti ústavnými činiteľmi. Maroš Žilinka napísal: Traumatizovanie spoločnosti témou paragrafu 363 trestného poriadku nepovažujem za správne. Po pondelkovom rozhodnutí prvého námestníka generálneho prokurátora Slovenskej republiky ktorý v mene generálneho prokurátora, využijúc zákonné oprávnenie zrušovať pravoplatné rozhodnutia v prípravnom konaní, zrušil obvinenie bývalého ministra financií inžiniera P.K. z prečinu podplácania, pretože zistil porušenie zákona v jeho neprospech. Predseda vlády Slovenskej republiky a ministerka spravodlivosti opätovne verejne spochybnili využívanie paragrafu 363 trestného poriadku, a vyslovili sa za jeho zmenu v smere zúženia či úplného zrušenia. Traumatizovanie spoločnosti vysokými ústavnými činiteľmi sústavným spochybňovaním rozhodnutí generálneho prokurátora vždy výlučne v prípadoch, ktoré sú z ich pohľadu citlivé, bez znalosti spisu a s tým súvisiacimi nekonečnými výzvami na nutnosť zmeny právnej úpravy, ktorá by oprávnenia generálneho prokurátora obmedzila, nepovažujem za správne, ale škodlivé. Ak predstavitelia vládnych strán považujú popri riešení ekonomických, sociálnych, zdravotných či iných problémov občanov Slovenska práve zmenu ustanovenia paragrafu 363 trestného poriadku za prioritnú, na vykonanie z ich pohľadu potrebných legislatívnych zmien či úprav v Národnej rade disponujú deklarovanou ústavnou väčšinou 90 hlasov poslancov. Ak však reálne takou podporou na vykonanie zmien nedisponujú, nie je správne spoločnosť zneisťovať sústavným spochybňovaním, ale je potrebné rešpektovať rozhodnutia vydané na základe súčasnej právnej úpravy, ktorá generálnemu prokurátorovi ukladá povinnosť zrušiť právoplatné rozhodnutie prokurátora alebo policajta, ak takým rozhodnutím alebo v konaní, ktorému predchádzalo, bol porušený zákon.